Ústav procesného inžinierstva je pracovisko, ktoré sa zaoberá navrhovaním, skúmaním procesov, ktoré sa obyčajne nazývajú spracovateľské procesy. Tie spracovateľské procesy obsahujú celú škálu výskumných aktivít, ako sú napríklad procesy tepelné, procesy mechanické, hydromechanické, separačné, difúzne, alebo sa to volá niekedy prenos tepla, prenos hmoty. Tieto procesy realizujeme v našich výskumných laboratóriách. Snažíme sa do nich zapojiť aj našich študentov a teda u nás je výuka spojená s výskumom a s praxou. My robíme výskum samých unikátnych zariadení, unikátnych technológií, riešení, ktoré sú netradičné, ktoré sú inovatívne, ktoré sú moderné a pokrokové. Štúdium na našom ústave sa nazýva obyčajne ako medziodborové štúdium. Je to štúdium na strojníckej fakulte, čiže základ toho celého štúdia je klasická strojarina, ktorá má na Slovensku bohaté tradície. Navyše, ako benefit k tomuto štúdiu poskytujeme štúdium chemického inžinierstva, čo je trošku strašiak pre študentov, ale bez toho sa nedajú navrhovať chemické prevádzky, potravinárske výroby, pretože na to, aby dobrý konštruktor vedel navrhnúť unikátne zariadenie, musí v prvom rade vedieť, čo vnútri v tom zariadení prebieha, aké sú tam teploty, tlaky, aké sú tam podmienky, aká je korozívnosť zariadenia a podobné. A preto to štúdium je, dá sa povedať, unikátne. Takéto štúdium sa na okolí v žiadnej krajine nevyskytuje. Zabezpečujeme všetky 3 stupne štúdia. Bakalárske štúdium sa volá Technika ochrany životného prostredia. Je zamerané na technológie, procesy a zariadenia, ktoré slúžia na ochranu životného prostredia, pracovného prostredia, komunálneho prostredia, čiže to prostredie, v ktorom človek žije a pracuje. Druhý stupeň, inžinierské štúdium, sa nazýva chemické a potravinárske stroje a zariadenia. Sú to už špeciálne stroje pre chemické výroby, chemické linky, kde vyrábame, alebo snažíme sa navrhovať výrobu takých segmentov, ktoré sa v našej republike dajú uplatniť. Naši absolventi, inžinieri sú veľmi žiadaní, za prvé preto, že ich je málo, je to štúdium relatívne ťažké, ale to množstvo absolventov, ktoré to absolvovalo, dokumentuje, že sú veľmi žiadaní. Všetci sú zamestnaní v špičkových firmách na špičkových pozíciách. Tretie štúdium, alebo tretí stupeň štúdia, doktorantské štúdium, sa nazýva procesná technika. Je to štúdium, ktoré je zamerané na unikátne a inovatívne riešenia na vedeckom základe, ktoré má vo svete obdobu, ktoré sa nazýva napríklad Verfahrenstechnik alebo proces engineering vo svete. Máme veľmi veľa kolegov v zahraničí, ktorí s nami spolupracujú na výskumných témach, ktoré naši doktoranti prezentujú potom aj v zahraničí na konferenciách. Pevne verím, že toto štúdium sa stane znova tak atraktívne, že si budeme môcť vyberať len tých najlepších študentov, pretože dneska musíme pracovať s tými študentami, ktorí sa rozhodnú a splnia podmienky preto, aby úspešne štúdium skončili. Ak by som mal zhodnotiť uplatnenie našich absolventov, jednoznačne musím konštatovať, že je o nich veľký záujem, veľká bitka, podniky sa predháňajú, pretože ich máme málo, komu sa takíto absolventi ujdu. Faktom je, že takáto unikátna špecializácia, ako je naša, medziodborové štúdium strojnícke a chemické inžinierstvo, sa nedá študovať nikde na okolí. Naši absolventi od dávnych dôb sa uplatňujú nielen ako výkonní inžinierskí pracovníci, technici, ale sa uplatňujú ako dobrí manažéri. Zo strojára dobrého manažera vieme urobiť vždy, z manažera dobrého strojára neurobíme nikdy. Títo naši absolventi majú zvučné mená, zvučné pozície. Mohol by som spomenúť napríklad generálneho riaditeľa Siemensu v Bratislave, pána inžiniera Slezáka, to je náš absolvent z nedávnych dôb. Ďalej máme nášho absolventa v Nemecku, firma Evonik Industries. Je to firma, ktorá sa špecializuje na vývoj nových netradičných biotechnológií, stal sa šéfom výskumu. Donedávna bol generálnym riaditeľom na Slovensku v firme Evonik Fermas v slovenskej Ľubči. Tých absolventov, aby som neurazil, nepoviem žiadne ďalšie mená ani firmy, pretože by som na niekoho mohol zabudnúť, ale sú vo všetkých segmentoch bankoví, výrobní, dokonca niektorí sú aj v štátnej správe a znamená to
že to vzdelávanie, ktoré my realizujeme, má asi veľkú odozvu a veľkú potrebu v praxi. O digitalizácii v priemysle sa hovorí už veľmi dlho. Tieto procesy by mali zefektívniť výrobu a znížiť náklady. No a my vám niečo z toho ukážeme na Slovenskej technickej univerzite v Bratislave, kde sa tým zaoberajú. Na úvod by sme si mohli vysvetliť, čo si pod digitalizáciou v priemysle máme predstaviť. Možno jedna úplne úvodná veta. A nie je to niečo, čo by sa objavilo z ničoho nič v posledných rokoch. Veľké podniky na týchto princípoch pracujú veľmi dlho. A v podstate ide o používanie výpočtovej techniky a počítačových sietí na to, aby sa získali lepšie informácie o tom, akým spôsobom jednotlivé priemyselné zariadenia pracujú. To je základ. Samozrejme, tie siete nie sú cieľom a za tým celým musí byť motív, prečo to vôbec robiť. A v konečnom dôsledku je to úspora peňazí, či už zefektívňovaním výroby, alebo zlacnením údržbárskych činností a podobne. Tých dôvodov, príčin a spôsobov, ako vôbec ten efekt urobiť, je viacero. Každá výroba asi potrebuje nejaké dáta. Dáta sú veľmi dôležité pre všetkých. Akým spôsobom tu získavate tie dáta? Opäť sa vrátime k tomu účelu. Pokiaľ je účelom napríklad optimalizovať výrobu, tým pádom realizovať veci rýchlejšie, tak to dôležité je mať veľmi dobrý prehľad o časoch. O tom, koľko ktorá operácia trvá, ako sú navzájom na seba naviazané, prípadne ako sa jednotlivé operácie vzájomne blokujú. Takže vtedy je potrebné implementovať všetky možnosti, prostriedky na to, aby sa dali presne odmerať okamihy, kedy napríklad súčiastka vchádza do nejakej sekcie stroja, keď je ukončená operácia a podobne. Takže zberáte časy. Iným príkladom, prečo vôbec zbierať dáta, je mať prehľad o technickom stave zariadení, technickom stave strojov. Takže vtedy treba merať veličiny, v ktorých by sa ten stav prejavil. Napríklad to môže byť teplota, ktorá v normálnom stave, pri normálnej prevádzke stroja je nejaká, pri abnormálnej sa zvyčajne zvyšuje. Takže len dlhodobým monitorovaním teploty je možné túto abnormalitu zistiť. Iným príkladom je sledovanie momentov alebo síl. To sa dá nepriamo realizovať napríklad meraním prúdov. Takže zase do stroja je potrebné implementovať snímače, prípadne ak taká informácia už v rámci riadiaceho systému existuje, tak len ju vytiahnuť a pozerať sa na ňu z hľadiska, čo by mohla povedať o tom, v akom stave sa práve stroj nachádza. Pozerám, že máte tu v laboratóriu aj niekoľko simulátorov, tak nám ich predstavte, na čo slúžia? Tieto simulátory sa dominantne používajú vo výuke a slúžia na trénovanie študentov s tým, že majú čo najvernejšie sa blížiť svojim správaním sa k reálnym technickým procesom, ale opäť ich používanie je bezpečné, to znamená, prakticky nie je možné na nich niečo poškodiť, aj pokiaľ študenti by spravili chybu. Sú osadené štandardnými snímačmi, štandardnými akčnými členmi, v podstate sú to priemyselné zariadenia, akurát je z nich vyrobená taká demonštračná zostava, ktorá realizuje nejakú časť procesu. Aké informácie z toho vychádzajú pre vás podstatné? No, ten úvod, čo musia študenti zvládnuť, je vôbec naprogramovať riadiacu logiku tej výrobnej linky. Zatiaľ ale ešte nehovoríme o digitalizácii, pretože tu hovoríme o tom základe na to, aby stroj fungoval. Nad to sa potom ešte inštalujú ďalšie snímače, pomocou ktorých je možné v tomto prípade práve monitorovať technický stav mechaniky tohto zariadenia. No a už v tejto chvíli rozprávame vlastne o tej digitalizácii. Presne, tu sme nastavení práve na monitorovanie technického stavu maltézskeho mechanizmu a merajú sa tu teraz záberové momenty, respektíve momenty záťaže v samotnom hnacom mechanizme a plus teplota v celom tomto priestore v prípade teda, že je zakrytovaný. A dlhodobým monitorovaním týchto veličín je možné potom nájsť súvislosti medzi tým, ako sa to zariadenie správa vtedy, keď je v štandardnom stave alebo správne nastavené a naopak, čo sa s ním deje v prípade, že napríklad je nesprávne udržiavané, nie je dostatočne mazané, prípadne sa už opotrebováva. Čo s výrobnými linkami, ktoré sú staršie? Dajú sa do nich implementovať nové digitálne technológie?
Dokonca veľmi jednoducho. To, čo máme pred sebou, momentálne je staršia výrobná linka, ktorú študenti používali roky na to, aby sa na nej učili programovať automatizačné systémy. A samotnú mechaniku sme nechali presne tak, ako bola, a len prestavbou, respektíve návrhom nového riadiaceho systému, do ktorého už boli začlenené tie digitalizačné metódy, a sme dokázali prepojiť takúto linku s jej počítačovou dvojičkou, tzv. Digitálnym dvojčaťom, a snažiť sa teda zistiť, že kde tá linka by sa dala využívať efektívnejšie. Prípadne, čo je na nej nie celkom správne funkčné. V tomto prípade ste teda digitálne dvojča využili na zefektívnenie celej výroby. Digitálne dvojča to je vlastne zmenšenina nejakej výrobnej linky, alebo? Nejedná sa o fyzický model, fyzický obraz nejakého reálneho systému. Hovoríme o počítačovom modeli, ktorý je opäť robený do určitej detailnosti a s nejakým zámerom. V tomto prípade bolo cieľom optimalizovať efektívnosť výroby v rámci výrobnej linky a takto bolo postavený aj počítačový model. To, čo je tam ale dôležité, je jednak navrhnúť správnu štruktúru toho modelu a potom ho naladiť tak, aby sa správal ako reálna linka. No a práve tým prepojením pomocou počítačových sietí sa dali zozbierať presné dáta, ktoré umožnili ten počítačový model naladiť veľmi presne. To znamená, na tom počítačovom modeli sa už môžu študenti aj hrať, zrýchľovať, spomaľovať, presne si niektoré veci púšťať ešte raz? Presne tak. Vo chvíli, keď sa vám podarí nastaviť parametre tak, že ten počítačový model sa správa identicky s vašou pôvodnou fyzickou predlohou, tak viete sa s ním hrať. Viete naozaj spúšťať tú simuláciu rýchlejšie, skúšať rôzne scenáre. V našom prípade sme sa hrali teda s poradím, respektíve s plánovaním výroby. A takisto máte možnosť zistiť aj niektoré dosahy. To znamená napríklad, pokiaľ sa reálny systém začne správať odlišne ako ten, ktorý momentálne existuje v naladenom tom počítačovom modeli, tak to viete zistiť. A takto sa dajú potom ľahko identifikovať aj situácie, ktoré v reálnom živote nie sú zrejme, keďže výroba beží, ale niektorý komponent stroja začína pracovať pomalšie, menej efektívne. Tým, že sa vám začnú rozchádzať výkony reálnej linky voči počítačovému modelu, túto situáciu dokážete zistiť veľmi, veľmi skoro. Vy ste tu mali k dispozícii výrobnú linku, ktorá bola efektívna, ktorá fungovala niekoľko rokov. Mali ste s ňou niečo urobiť a digitálne dvojča s ňou spravilo čo? My sme si mysleli, že tá linka funguje pekne a efektívne a v podstate to tak aj bolo. A boli sme ale prekvapení, že ako z toho relatívne malého množstva informácií je možné dosiahnuť zefektívnenie činnosti tejto linky. Len zmenou poradia súčiastok, respektíve obrobkov, ktoré tou linkou prechádzajú, sa podarilo zvýšiť efektívnosť výroby o zhruba 7%, čo bolo aj pre nás veľmi prekvapujúce, pretože pôvodného riadiaceho programu sme sa absolútne nechytili. Veľké firmy tieto aktivity v podstate museli dlhodobo robiť už roky. Len to nebolo nazvané takým populárnym termínom. Nehovorilo sa o digitalizácii, ale tieto procesy v pozadí bežali. To, čo si myslím, že sa nám podarilo tými našimi aktivitami v laboratórnych podmienkach, bolo ukázať, že aj menšie firmy dokážu efektívnejšie využívať svoje zariadenia za nie príliš veľké peniaze a jednoducho nie príliš vysokou investíciou je možné získať tú pridanú hodnotu, ktorá umožní pracovať so svojimi zariadeniami efektívnejšie a tým pádom finančne výhodnejšie. Ďakujeme veľmi pekne za tieto informácie. Nech sa vám darí, aj vašim študentom. Myslím, že sa im to celkom páči, takže teším sa na ďalšiu prácu.